koľko nám išiel bubeník čúrať, tak vás niečo naučíme, my vždycky niečo niekoho naučíme. V dnešnom hudobnom okienku si povieme niečo o štýle zvanom blues. Kto pozná blues, tak sa to neučte, kto to nepozná, učte sa to. Blues je veľká pičovina, hlavne si vedame. Blues je zaujímavý tým, že prvé dve vety sa opakujú a tretia je najväčšia pičovina. Do opičnej Gary Crocod hodil na zem ten vajkel. Prichádza druhá veta, ktorá sa opakuje, áno? Do opičnej Gary Crocod hodil na zem ten vajkel. Prichádza tretia, najdlhšia veta a najväčšia pičovina. Čo ťa tak dozralo, však sa nič nestalo, aj tak máš v baráku velikánský brajke. Doktor Štefánik Blues. Blues. Myslíš ako yes? OK. Takže keď yes, tak OK, tak kontinuum pokračujeme. My by sme vám chceli zahrať pesničku, ktorú máme strašne radi, je to strašne... Je to staršieho charakteru a strašne nás to baví toto.